Nové americké clá zatiaľ globálnu ekonomiku neohrozili. Úrokové sadzby v eurozóne stabilné, znižovanie v Spojených štátoch amerických sa ešte len začína. Zaostrite na výhodné jesenné ponuky od ČSOB. Investovanie do zmiešaných fondov bez poplatkov, bonus k novému pravidelnému investovaniu a nový zmiešaný fond riadený umelou inteligenciou. Vítam vás pri sledovaní septembrového investičného zoomu finančnej skupiny ČSOB. Keď Donald Trump na jar oznámil nové drakonické clá voči celému svetu, mnohí ekonómovia varovali pred poklesom ekonomiky a vysokou infláciou. Podľa štatistík sa však zdá, že svetová ekonomika sa s Trumpovou hospodárskou politikou vysporiadala lepšie, než sa čakalo a ceny zatiaľ dramaticky nestúpli. Prečo sa tak deje a bude to tak aj naďalej? Poďte sa s nami pozrieť, čo všetko sa udialo na finančných trhoch a ako sme na to reagovali pri správe vašich investícií. Keď prezident Donald Trump začiatkom apríla ohlásil deň oslobodenia pre americkú ekonomiku, znamenalo to nové clá nielen pre hlavných obchodných partnerov USA, Čínu, Európsku úniu, Kanadu a Mexiko, ale aj pre ďalšie krajiny po celom svete. Spojené štáty tak na dovozy zo zahraničia uvalili najvyššie clá za posledných 100 rokov. To vyvolalo obavy zo spomalenia hospodárskeho rastu a vyššej inflácie. Svetové finančné trhy sa zatriasli, akciové trhy klesli takmer o 20% a investori sa presúvali do bezpečnejších aktív. V dôsledku neistoty sa znížila aj spotrebiteľská dôvera a výdavky v Spojených štátoch amerických. Napriek novým pravidlám svetového obchodu sa scenáre o okamžitej recesii našťastie nenaplnili. Celkový vplyv Trumpa na európsku aj svetovú ekonomiku je zatiaľ obmedzený. Ceny pre spotrebiteľov dramaticky nerastú a ziskovosť firiem rastie dvojciferným tempom. Kde sa teda schováva negatívny vplyv nových amerických cieľ? Zdá sa, že firmy prispôsobujú svoje stratégie novej realite. Časť cieľ vstrebali do svojich ziskových marží, zreorganizovali svoje dodávateľské reťazce, investovali do automatizácie a niektoré svoju výrobu presúvajú do krajín zaťažených nižšími clami. Trhy sa tak z jarných otrasov rýchlo spamätali a akciová rally, výdatne podporovaná technologickými firmami a témou umelej inteligencie, tak pokračuje ďalej. Hlavné akciové indexy na Wall Street si tak od začiatku roka pripisujú ďalej slušné zisky. Inflácia v Európe je podľa Európskej centrálnej banky už dostatočne nízka, aj keď u nás na Slovensku je naďalej nad priemerom eurozóny. Centrálna banka tak ponechala úrokové sadzby v septembri bez zmeny a zlepšila aj svoje výhľady do budúcna. Nárast inflácie a prepad zamestnanosti v Európe kvôli Trumpovi teda nenastal. Inak sa vyvíja ekonomika za oceánom. Ceny pre spotrebiteľov zatiaľ výrazne nerastú, no americké firmy tvoria menej nových pracovných miest. Aby sa zabránilo ďalšiemu oslabeniu trhu práce, americká centrálna banka v septembri začala s uvoľňovaním menovej politiky a znížila sadzby o 25 bázických bodov. Nové clá majú na nás zatiaľ mierny dopad, ale ďalšie riziká pre ekonomiku pretrvávajú. Firmy nárast cien do zníženia svojich ziskov nemôžu premietať do nekonečna. To by znížilo objem investícií a tvorbu nových pracovných miest. Rozkolísaná geopolitika a pokračujúce vojenské konflikty v Európe a na Blízkom východe sa ani náznakom neblížia k ukončeniu. Do diania na finančných trhoch sa negatívne premieta aj hroziaca dlhová kríza a politická neistota vo Francúzsku. Vyhliadky na rast tržieb a ziskov firiem do konca roka sú preto opatrnejšie. Navyše september historicky akciovým trhom veľmi nepraje. Podiel akcií a dlhopisov v našich zmiešaných portfóliách tak udržiavame na neutrálnej úrovni, no aj napriek letnému obdobiu sme boli pri správe vašich investícií aktívni. V sektore veľkých technologických firiem máme naďalej viac akcií
Časť sme ale so ziskom odpredali a investovali viac do sektora hardvéru a polovodičov. Vyššiu váhu akcií máme vo finančnom sektore, telekomunikačných spoločnostiach a v zdravotníctve. V dlhopisových portfóliách sme dokúpili dlhopisy rozvíjajúcich sa krajín. ČSOB teraz ako prvá na Slovensku v oblasti investovania prináša jedinečnú novinku. Našu ponuku fondov rozširujeme o nový zmiešaný fond, ktorý je aktívne riadený umelou inteligenciou a k tomu máte do konca októbra možnosť investovať do všetkých 5 zmiešaných fondov s profilom vyvážený alebo rastový so 100% zľavou zo vstupného poplatku. Investovanie nie je šprint, ale beh na dlhé trate. Pravidelné investovanie je dobrou vstupnou bránou do sveta investovania a aj v jeseni vám ČSOB prináša možnosť, ako začať s tvorbou bohatstva ešte výhodnejšie. Pri zriadení nového pravidelného investovania vás tak po splnení podmienok podporíme finančným bonusom. Podrobnosti získate na www.čsob.sk alebo navštívte ktorúkoľvek pobočku banky a staňte sa aj vy smart investorom. Ďakujem, že ste venovali čas sledovaniu nášho investičného Zoomu. Teším sa na vás na budúce. Dovidenia.